príde do Čieha na Slovensko, tak toto vyzerá, keď vystupujú klienti z autobusu, takto sú na prístave v Miami a idú na okružnú plavbu. Toto je prípad, keď ich je viac ako 15, v takom prípade sa samozrejme robia služby pre nich autobusom alebo doprava autobusom. No, klienti, celá skupina 46 ľudí od CK Riviera už sú na ceste do terminálu, alebo už sú vlastne v termináli a idú išli na check-in a ja už v podstate len dohľadám na to, aby batožina sa dostala tam, kam sa má, je to pekne označkované, autobus zatankované, toto sa vyrieši a viac menej odvoz do prístavu je vybavený. To bol Ladislav Matinko, pozdravujem do Čiech a na Slovensko z Floridy, konkrétne z prístavu Miami. Ahoj!